vám to dať dole. Takže ak musí tajte. Ja som myslel, že pôjde hudba. No ja som sebe dúmal, že pôjde hudba. Ja som si myslel, že pôjde hudba, ne? Som si myslel, že pôjde hudba. Myslel som si, že pôjde hudba. Som si myslel, že pôjde hudba. Dobre. Som si myslel, že pôjde hudba. Ja som si myslel, že tu pôjde hudba. Seen a path that lies before me. I've never seen a road beneath my feet. But anywhere you go, I'm gonna follow. 'Cause anywhere you are, I wanna be. With everything I know left back behind me, I finally get a chance to face my chapter for my story. There's a world outside just waiting to be seen. And if you're with me. Chlopi, toto hudba, to co za kalerady? Ach jej, ešte, že išla to tá hudba.